Prečo si vybrať flexihypotéku? Viete? Neviete? Poviem vám to. Na to som tu. Tak napríklad preto, lebo je flexibilná. To sa ľahko pamätá, že? Ako táto plastelina, takto si môžete naťahovať a meniť dĺžku splácania, výšku splátok, alebo celú hypotéku splatiť naraz. Tak. A čo je ďalšia skvelá vec? Ak peniaze použijete hoci na poriadnu rekonštrukciu, nemusíte nikomu nosiť žiadne bločky ani faktúry. Idete prerábať alebo kupovať nové bývanie a potrebujete ho dopredu oceniť? Príďte k nám. My vám ho oceníme výhodnejšie. Alebo, ak nemáte takú schopnosť ako ja, predvídať veci alebo udalosti, spolu s flexihypotékou si môžete rýchlo vybaviť výhodné poistenie, vrátane poistenia straty zamestnania. Viete, dnes ste ešte žiadaný vedec, ale kto vie, čo bude zajtra. Americkí vedci hovoria that's life. A pozor, ak ste klientom VUB banky a každý mesiac pravidelne sa na váš účet dokotúľajú nejaké peniažky, získate zľavu z poplatku za poskytnutie flexihypotéky. Aké je dobré, čo? Viete, čo má flexihypotéka spoločné napríklad s AFL-ovkou? Alebo s Vysokými Tatrami? Je rovnako obľúbená a na Slovensku dokonca najobľúbenejšia.